Takže ja by som vás dneska rád všetkých, a som rád, že vás je tak strašne veľa, pozval na našej Volvo Karaváne, na našej roadshow. No a Volvo Karavana je to taká špeciálna akcia, lebo to je akcia, ktorá začala tuším týždeň dozadu a tie kamióny, ktoré tu dneska vidíme, alebo nákladné auta, ktoré tu dneska vidíme, tak vyštartovali týždeň dozadu z Thessaloniki, z Grécka a postupne idú smerom domov do Švédska. Vidíte, že tie auta majú švédske ešpezetky. No a v každej krajine, ktorú prechádzajú, tak majú zástavky. A my ako jedna z mála krajín, čo sa týka Slovensku, tak máme dokonca dve zástavky. Jedna je dnes v Senci a zajtra máme ešte jednu zástavku vo Zvolene a potom tie autička pokračujú ďalej cez Poľsko a Baltické štáty späť do Švédska. No a prečo je tým špeciálna? Lebo máme naozaj veľmi takú dobrú príležitosť vidieť celú našu vynovenú modelovú radu, ktorú máme, a vlastne všetky naše modelové rady od Volvo FH, Volvo FH elektrické, Volvo FM, Volvo FM Mix, máme tu elektrické FM-ko, čiže dneska je naozaj tá príležitosť, keď chcete vidieť naživo všetky autá, ktoré my viac menej predávame a ktoré máme v ponuke, tak myslím si, že dnes je ten správny deň si to celé popreliezať, popýtať sa na všetky tie informácie, ktoré máte a ktoré chcete vedieť. Medzi tie najkľúčovejšie novinky, ktoré máme, je samozrejme ten bezpečnostný systém, ktorý je tak trošku predpísaný Európskou úniou, ale myslím si, že to bude mať naozaj veľký prínos pre toho samotného vodiča, čo sa týka jeho bezpečnosti a bezpečnosti celého toho auta alebo nákladu, ktorý vezie. Čiže či už to je dištančný radar, či už sú to bočné radary, či už sú to kamery, či už je to kamery na boku vozidla alebo kamery za celou súpravou. Myslím si, že to sú také prvky, ktoré tomu vodičovi naozaj môžu výraznou mierou pomôcť, aby jazdil bezpečne na tých cestách. Najzaujímavejšia vlastnosť tohto Volva je úspora paliva, jeho aerodynamický tvar a to, že na tom nemeckom mýte dosiahne tú najlepšiu kategóriu. A ďalšia vec, ten after sales, to znamená to zázemie servisné, ktoré je potrebné preto, aby ten kamión nemal prestoje, a to, že má aj dlhší servisný interval, ktorý umožní tomu kamiónu čo najviac času použiť na cesty.